Určite, myslím si, keď už teda sme to porovnali, že telesné a duševné, tak som zástancom Kaloka Gátie, teda vlastne myšlienky, ktorú k nám priniesli v starom Ríme. A teda mala by to byť zachovanie, alebo snaha o zachovanie rovnováhy po duševnej a duchovnej aj stránke a fyzickej stránke naproti tomu. Tak snažím sa po tej duševnej stránke, vlastne paradoxne vám aj veľmi pomáha ten pohyb, takže chodievam na také dlhé prechádzky, to mi veľmi pomáha, ale veľmi mi pomáha aj rozvíjanie duchovná. Chodievam aj do kostola, chodievam do divadla veľmi veľa, na koncerty a vlastne veľa čítam a snažím sa aj to svoje duševno-duchovno si rozvíjať, aby to nebolo len na takých vrátkých nohách, to nestálo. A ako som na javisku ešte hovoril, tak ja veľa plačem. A plakanie mi pomáha, keď už mi je veľmi zle, potrebujem sa vyplakať. Plačem. My sme plakala celá rodina, náš otec bol jeden z prvých filozofov tejto krajiny, bol to mimoriadne múdry, vzdelaný, racionálny človek, alebo aj emotívny, a keď sme povedzme spoločne pozerali nejaký smutný film, tak sme plakali všetci, videli sme, že aj jemu tečú slzy a my samozrejme s mojou sestrou sme aj hlasno plakávali.